Profesionálny športovec, bohatá a úspešná futbalová kariéra, milujúci manžel a otec. Až by sme si mohli povedať, že dosiahol všetko, čo sa dá a nič mu nemôže chýbať. Predsa mu len niečo chýbalo a keď to našiel, radikálne to zmenilo jeho život, jeho okolnosti a našiel svoju skutočnú podstatu. Čo to presne bolo, sa dozviete v dnešnej 20-minútovke, ktorú vás prevádza Marián Kapusta. Priatelia, som veľmi rád, že vám môžem dneska predstaviť skutočný príbeh. Viete, že skutočné príbehy sú dobré, ja aj osobne ich mám veľmi rád, lebo je tam naozaj rukopis pravdy a rukopis nejakej skutočnosti, ktorá sa stala. Všetky naše ostatné relácie si môžete pozrieť na našej stránke 20minutovka.sk, na našom YouTube kanáli, na našich podcastoch alebo na našich sociálnych sieťach. Ideme späť k dnešnému skutočnému príbehu. Mal a stále má úspešnú futbalovú kariéru, vedie bývalý slovenský futbalový reprezentant, či už v mládežnických kategóriách, alebo aj v seniorskom a mužstve. Pôsobil v najvyšších súťažiach na Slovensku, v Poľsku, v Maďarsku, v Taliansku a v Škótsku. Momentálne aktívne stále hráva profesionálne futbal v nedalekom Poľsku, ale ako som už spomínal v mojom úvode, jeho život nabral úplne iné obrátky a začal si ho užívať naplno v radosti, v šťastí a podľa jeho slov pochopil zmysel a podstatu svojho života, svojej existencie. Ako športovec zažil veľa prehier a víťazstiev, ale toto víťazstvo, ktoré dosiahol, je večne trvajúce a nikto mu ho už nemôže zobrať. O jeho životnom príbehu sa budem dnes rozprávať s mojim hosťom, s Erikom Čikošom. Erik, ahoj, veľmi rád som, že si prijal naše pozvanie a že budeš s nami zdieľať svoj príbeh. Ahoj, som rád aj ja a veľmi zdravím divákov a veľmi sa teším, že tu môžem byť a zdieľať moje svedectvo. Ja som už čosi o tebe povedal, predstav sa nám ešte, ak som niečo zabudol alebo niečo doplniť z toho, čo som povedal. Tak ako si povedal, volám sa Erik Čikoš, som momentálne profesionálny športovec, manžel, otec dvoch detí, dcer, takže asi toľko v krátkosti. O čom bude dnešný príbeh? Bude o tom, ako som spoznal Boha postupne, ako som hľadal Boha behom mojej mladosti, až kým som ho našiel, až kým sa ma dotkol a zmenil môj život. Tak kde to celé začína? Skúsme si to nejak predstaviť. Celé to začína hlavne, ten hlavný bod, by som povedal, bol ten, kedy som sa prvýkrát zranil. Približne som mal 22 rokov, vtedy som prvýkrát si uvedomil, že život nie je len futbal. Praskla ako keby taká futbalová bublina. Áno. A ja som si začal uvedomovať, že aha, tak teda, čo so mnou, ako ďalej? Prečo som tu? Proste, čo je zmysel môjho života? A trápil som sa veľmi. Hľadal som odpovede, až som sa dostal k rôznym duchovným knihám. Dnes už to viem nejakým spôsobom pomenovať. Čítal som rôzne ezoterické knihy a tak ďalej. Hľadal som pravdu tam. Šťastie som tam našiel nejaké pravdy Božie, ktoré samozrejme sú aplikovateľné všade. Takže našiel som tam určitý spôsob uspokojenia, ale nebolo to to práve. Nebola to tá úplná pravda, ktorú som našiel. Viem, že si bol, spomínal som v reprezentácii, bol si celkom úspešný, celkom dobré zážitky to boli? Áno, určite. Boli to krásne zážitky, ale bolo to také uspokojenie na chvíľku. Že áno, dosiahol som nejaký cieľ. OK, super, tešil som sa, bol som vďačný. Následne som chcel ďalší a ďalší a ďalší, čiže nejakým spôsobom som si chcel vyplniť takú tú neúplne prázdnotu, pretože ja som nebol nešťastný človek, ale cítil som, že je niečo viac za tým a úplne naplno som si to začal uvedomovať, keď som sa zranil, keď vlastne ten futbal ako keby už nebol, alebo nemusel byť to, čo som si z neho spravil. Ale zrazu som bol ako keby hodiny do rieky a nevedel som, či vôbec budem pokračovať vo futbale a čo ďalej so mnou. Tvojmu zraneniu sa dostanem za chvíľku, ale ako si vnímal Boha pred tým zranením alebo počas zranenia? Tak vedel som, že Boh je, bol som si istý, veril som v Boha, s tým, že nevedel som to nejakým spôsobom uchopiť. Nevedel som pomenovať, že čo, kto je, aký je. Preto som, aj keď sa mi otvorili tie dvere do takého duchovného sveta, tak som hľadal odpovede, že aha, zistil som, že nie som len telo, mám aj dušu, aj ducha. Začal som nejakým spôsobom vtedy robiť rôzne veci, jogu, meditácia a tak ďalej, ale ani to nebolo úplne ono. Aj to som zistil, že vlastne niečo tam chýba, že je to len na chvíľku a je to fajn, keď človek sa nejakým spôsobom ukludní. Hej, vie tam nás nejaký pokoj, ale
ide o ten pokoj, ktorý môže mať človek stále, neustále, že nestratí ten pokoj, ale stále je pokojný, a keď prídu nejaké skúšky, pokušenia, keď príde nejaký tlak zo sveta, tak človek dokáže, keď pozná Boha, keď Boh je v ňom, tak ten pokoj tam zostáva. Ten človek vlastne vie, že Boh je s ním, a to je na tomto úžasné, že už nikdy není sám, že je slobodný, že je plný Svätého Ducha, že jednoducho je v bezpečí, že je o ňo postarané, že nemá strach, a tá sloboda proste je úžasná, ktorú má človek Bohu. Ja som ťa poznal už dávnejšie, registroval som ťa na obrazovkách, registroval som tvoje meno, naozaj si bol veľmi talentovaný, stále si, nie že by si bol, ale stále si, stále máš pred sebou určite veľa dobrých chvíľ, takže ľudia ťa určite poznajú z toho proste fotbalového života, mal si našľapnuté, videl si sa úplne možno niekde inde, nevravím, že teraz si niekde, čo je málo. Jasne. A zrazu prišlo zranenie, hej? Čo to zmenilo v tebe, to zranenie? Zmenilo to, ako som už hovoril, že začal som hľadať nejaký ten hlbší zmysel. A som za to v podstate aj rád, šťastí, keďže už som nebol taký telesný, ale začal som hľadať tie odpovede. To bol taký ten začiatok tej mojej cesty. Hľadania pravdy, tej podstaty. A ako si ju hľadal? Poďme na to. Hľadal som ju tak, že vlastne začal som čítať rôzne knihy, ktoré sa mi dostali. Začal som čítať rôzne knihy od Prítomného okamihu, od Edgara Tolleho, a celé tie vlastne tá ezoterická sféra, ktorá je s tým spojená, s tým duchovnom, rôzne motivačné knihy a tak ďalej. Ale všetky tie knihy, ako to teraz už viem, teraz to vnímam, len zobrali niečo z písma, niečo z Biblie, z Božieho slova, a aplikovali to, spravili si možno z toho biznis. Samozrejme, že je veľmi pravdepodobné, že to tí ľudia mysleli dobre a tak ďalej. Ale všetko v podstate tie pravdy, ktoré tam boli, ale len šťasti, nebola to tam tá podstata, nebol to tam Boží syn osvetlený tak, ako je, kým je a tak ďalej, k tomu sa dostaneme, tak boli tam len šťasti tie pravdy, ktoré vlastne boli fajn, ale nemal som v sebe ten uspokojujúci pocit, že áno, teraz som už našiel všetko, čo som hľadal. Super. Pred reláciou si mi spomenal, že si mal také dva zážitky s Bohom, alebo že dvakrát si na neho volal a čuduj sa svet, Boh tie tvoje modlitby vypočul. Tak poďme si povedať ten prvý prípad. Áno, tak prvýkrát to bolo, keď som sa prvýkrát dostal do takej situácie, kedy som nemal peniaze a bol som pol roka bez angažmánu, bez klubu, a už sa končilo prestupové obdobie. O deň sa končil prestupový termín s tým, že by som ďalší pol rok minimálne bol bez príjmu. A nič iné som si nevedel predstaviť robiť. A dostal som sa do takého tlaku, že sa potrebujem postarať aj o manželku, aj o dieťa, ktorý som si klakol na kolena a volal som na Boha s tým, že Bože, pomôž mi, toto sám nezvládnem. A neviem, ako ďalej. Zachráň a pomôž mi nájsť klub alebo čokoľvek. A následne o pár hodín mi volal portugalský manažér s tým, že má pre mňa klub. Všetko sa veľmi rýchlo udialo a vyslovene na minúty, možno pár hodín sa to stihlo, uzavrieť ten prestup, a išiel som tedy do Talianska. To znamená, že na Boha môžeme volať kedykoľvek, v akékoľvek situácii, a Boh odpovie. Presne tak, keď človek volá z hĺbky svojho srdca, z hĺbky svojej duše na ňo, tak on počuje, on odpovie. Následne prišiel nejaký taký druhý kontakt s Bohom, zase druhá modlitba a zase vypočutá, tak poďme k nej. Bolo trošku také kuriózne. A bol som na jednej chate s priateľmi, mali sme dobrý čas, trošku sme popíjali, nikdy som nebol nejaký veľký alkoholik, ale niečo sme si vypili a tak ďalej, s tým, že tam tak neskôr... Tak vieme, že k fotbalistovi to patrí, troška sem tam čosi. U každého je to tak, ale asi väčšina, áno. Hej, tak a potom vlastne k tomuto prišlo také niečo, že tam bola takzvané bongo, z ktorého sa fajčí marihuana. Myslím, že ja som nejak marihuanu nefajčil, ale boli sme tam dobrá partie, tak som si hovoril, že dám si jeden, dva a bude sranda, zabavíme sa. No lenže jeden človek tam priniesol taký nejaký extrakt z tej marihuany. Vyslovene si myslím, že to bola taká tvrdšia droga už. A ja som o tom nevedel, tak som si dal, samozrejme. Zo dva, zo tri, už neviem, ale max tri. A s tým, že ja som sa dostal úplne do iného sveta, do inej dimenzie, alebo ako by som to nazval. Jednoducho už som nemal kontrolu nad svojím telom, nemal som kontrolu nad svojou mysľou, nad svojou vôľou. To ma veľmi znepokojilo a trvalo to veľmi, veľmi dlho. Veľmi veľa hodín to trvalo s tým, že už som cítil strach, takú úzko, že možno som sa zbláznil. A cítil som takú ľúto, že ma to mrzelo, že chcem tento vrátiť naspäť, a hodiny
utekali a ja som nevedel, že ako z toho von. A vtedy nastal ten moment, kedy druhýkrát som zavolal na Boha. A zavolal som na Ježiša konkrétne, keďže som chodil medzi tým párkrát do kostola katolického a tak ďalej a vedel som nejaké tie pravdy o Ježišovi, tak som zavolal na Ježiša: Ježiš, keď si, prosím, pomôž mi, zachraň ma, nechcem už toto zažívať a mňa to veľmi mrzí, už nikdy si nezoberiem žiadny druh drogy ani ničoho podobného, prosím, pomôž mi, niečo v tom zmysle. Takáto podstata tam bola tej modlitby a okamžite, nebolo to, že by som čakal pár sekúnd, ale okamžite, keď som sa domodlil, tak som začal zvracať veľmi dlho a následne som sa zobudil ráno s tým, že som bol úplne OK. A vtedy to bol taký druhý okamih, že aha, tak Boh je, znova mi pomohol a chcel som poznať viac. Zatiaľ som vedel niečo, ale nepoznal som tie pravdy Božieho slova, pravdu, celú pravdu o Ježišovi, ale už som vedel, že Boh je a že mi pomohol. Fantastické. Na Boha môžem volať kedykoľvek. Ty si toho dôkazom. Čo sa dialo potom v tvojom živote ďalej? Ako si ďalej spoznával Boha, alebo aké boli tvoje kroky ďalej? Uh-huh. A ďalej som žil takým bežným životom športovca. Išiel som rád do Maďarska. Tam opäť bolo chvíľku úspech. Zase sa ma niečo zastavilo. Zranenie. Zranení bolo celkom dosť, tak počúvam. Bolo ich veľmi veľa, odkedy som trošku otvoril dvere do toho takého zlého duchovného sveta. Tak som to potom, teraz už to vnímam v inom svetle, tak som to sa tomu otvoril a už to nebolo také raketové, že som išiel hore, ale bolo to veľmi trnisté. Čiže sa ťa opýtam ešte takú jednu otázku. Futbalisti alebo športovci vedia svoju kariéru zničiť aj zlým životným štýlom? Určite. Alebo proste zlými postojmi? Určite. Zlým životným štýlom, tým, že nerobia preto všetko, alebo sa, dajme tomu, otvoria veciam, ktoré nie sú dobré, čiže od alkoholu cez duchovný svet a tak ďalej. A má to vplyv na ich výkon? Hej, určite, určite áno, veľký, veľký. To je to, že duchovný svet je a on vplýva na človeka a na mňa tedy vplýval veľmi zle. Takže poďme tým krokom ďalej, ktoré nasledovali vlastne k Bohu. Takže v tom období, keď som hral v Maďarsku, tak to bolo fajn chvíľku, potom som sa opäť zranil, v dlhšie obdobie som nehral a rozhezal som zmluvu. Myslím, že to bolo ťažké obdobie a vrátil som sa domov na Slovensko a s tým, že opäť som nejakým spôsobom hľadal Boha, chodil som do kostola, niečo sa ma dotklo v kostole, ale veľa vecí mi tam nesedelo a cítil som, že to není to práve pre mňa a tak ďalej, život išiel ďalej, hral som v Bečku v Slovane s tým, že som sa snažil dostať opäť do formy. No a vtedy nastal moment taký ten zlomový, kedy som išiel do sadu Janka Krála pri Oparku a išiel som tam vlastne s celou rodinou, s tým, že ma trošku zlákalo jedlo zadarmo, bolo tam občerstvenie, melón a tak ďalej a zastali sme sa pri tom stánku a už keď som sa zastavil pri tom stánku s ovocím, tak už to nebolo veľmi o tom melóne, ale už to bolo o tom, že som počul tie chvály, ktoré kresťania hrali na gitare, niekto tam spieval, veľmi sa ma to dotýkalo a nevedel som, čo to je, začal som nekontrolovateľne plakať. Normálne sám si tam stál a začal sa ťa Boh dotýkať. Áno, áno. Nevidel som, čo to je. Nikto mi nič nepovedal, len vyslovene som počúval tú hudbu a plakal som veľmi. A až teraz tiež to cítim, že bol to veľmi silný moment pre mňa. Vlastne Boh si ťa pripravoval tými stretnutiami, ktoré s tebou mal. Prvý raz vypočítá modlitba, druhý raz vypočítá modlitba. Volal si na neho, ako keby to celé bolo pripravené na tú chvíľku v tom sade Janka Kráľa. Presne v ten moment. To bol ten Boží dotyk. Hovorí sa, že stačí, keď sa ťa raz Boh dotkne a všetko sa zmení. Tak to bolo aj u mňa. S tým, že potom som sa nejak dal dokopy, lebo tam boli známi a tak ďalej, tak predsa. A následne, aby plakal však. Hej, následne sa mi prihovoril Oliver, môj veľmi dobrý priateľ. Oliver Suchy, pozdravujem, keď to pozerá. A on sa ma začal pýtať otázky ohľadne viery, že čím verím Boha a tak ďalej. A som povedal, že verím, sem tam chodím do kostola a tak ďalej. No a on vlastne mi položil tú takú podstatnú otázku, OK, a ako máš istotu, že či pôjdeš do neba alebo do pekla? Veríš, že pôjdeš do... Alebo respektíve takto sa ma to spýtal. Čo si myslíš, kam pôjdeš? Do neba alebo do pekla? A to bola taká prvá otázka, kedy som tak začal zamýšľať, že tak snáď pôjdem do neba, možno dúfam niečo v tom zmysle. Nebol som si istý, ale veril som, že snáď hej.
A on mi povedal, že teda človek, keď má istotu spasenia, tak si je istý vo svojom srdci, vie to, jednoducho vo svojom duchu, že je spasený, že je zachránený. A začal mi hovoriť o Ježišovi, o tom, kým je, kým je pre každého človeka, ktorý v neho verí, ktorý nielenže verí, že uverí, že Ježiš je Boží syn, že zomrel za nás, za naše hriechy a že vstal z mŕtvych, že každý, kto tomu tejto správe Evanjelia, tej dobrej správe uverí o svojom srdci a vyzná ústami, že Ježiš je pán a urobí ho svojim pánom, tak bude spasený. A mňa sa to veľmi dotklo a ja som sa začal okamžite modliť modlitbu spasenia. Bežnú modlitbu, ktorá nie je o tom, že čo človek rozpráva, ale že volá zo srdca na Boha. Ja som urobil Ježiša svojim pánom, zavolal som ho do svojho života a vtedy sa začali diať obrovské zmeny v mojom živote, hlavne vnútorne. A začal som chodiť do zboru, keďže som bol zvedavý, že teda kto ste, čo ste, odkiaľ ste. Následne ma pozvali do zboru, tak som začal chodiť do zboru, počúval som Božie slovo, kázanie, pastor vyučoval Bibliu, biblické pravdy, takže som sa začlenil do zboru, dal som sa pokrstiť vo vode, v Svätom Duchu, ako o tom hovorí písmo, že to je veľmi potrebné a podstatné, že nikto, ako Ježiš povedal, že nikto nevôjde do kráľovstva Božieho, iba ten, kto sa narodí znovu z vody a z ducha, čo v tom zmysle, neviem, či som to citoval presne, ale tú podstatu som chcel povedať. Takže ja som sa narodil znova z vody a z ducha, a mal som už tú istotu, som v srdci, že už ten strach tam nebol, tá úzkosť, ktorá ma sprevádzala po celú dobu aj vo futbale, že tam bol ten strach a som sa musel prebíjať cez to a tak ďalej, tak už tam nebolo. Veľa ľudí ťa určite pozná, aj ktorí budú pozerať túto reláciu, nevedia o tom, že si kresťan. Obávaš sa troška toho, že teraz zmenia troška pohľad na teba, že si taký iný, že si divný, alebo že niečo v tom zmysle? Neobávaš sa toho? Určite nie. Nemám sa čoho báť. Ako som už povedal, strach už nepanuje nado mnou, vďaka Bohu. Už to je úplne iné a nebojím sa aj preto, lebo Ježiš povedal, že nemáme sa za ňo hanbiť. A kto by sa hanbil za mňa, on sa bude hanbiť za ňo pred Otcom. A kto vyzná mňa, ja ho vyznám pred svojim Otcom. Takže ja práve, že veľmi sa teším vždy, keď môžem hovoriť o ňom a môžem hovoriť o Bohu a povedať ľuďom, že vlastne je Boh, je Boží syn a že má odpoveď na každú otázku človeka, že môže pozdvihnúť život človeka, môže v akékoľvek situácii, v ktorej sa nachádza, ho pozdvihnúť, môže ho zachrániť, môže ho požehnať v oblasti financií, v oblasti zdravia, čohokoľvek. Takže to je úžasné, že vôbec môžem tu sedieť a môžem sa o tom rozprávať, môžem to povedať ľuďom. Nikdy by si tým bol pomyslel, že o takomto niečom sa budem rozprávať, možno by si si pomyslel, že sa budem rozprávať o analýze zápasu alebo o nejakých futbalových veciach. Ja by som sa veľmi rád aj o tom s tebou rozprával. Určite budú do budúcna relácie aj o tom. Aké sú podľa teba hlavné benefity kresťanského života, keď to porovnáš s tým, ako si žil predtým a ako žiješ teraz? Ako by si to vedel v krátkosti povedať niekomu, kto nikdy nepočul o Bohu, že hlavné benefity života s Bohom? Je tam veľké množstvo benefitov. Kde začať? Od manželského života, kedy sme mali veľmi ťažké obdobie so svojou ženou. Nemal som nikdy problém ani ženám, vďaka Bohu, s vernosťou, ale boli tam rôzne iné vplyvy, kedy bolo veľa hádok, nedorozumení. A jednoducho to tam škrípalo v tom manželstve, nebolo to úplne, ale bol to boj. Bol to vôbec boj, aby sme dokázali fungovať ako manželia. A v tomto vidím jednu z oblastí, kde Boh veľmi zasiahol, keďže ja som bol taký skôr, keby by som to povedal, zženštili, taký ustrachanejší, taký tichý a tak ďalej, čo sa týka výchovy detí. A teraz jasne viem, ako mám vychovať deti, čo Boh povedal, že je správne, ako, čo je morálka, čo je dobré, ako mám viesť deti v rôznych oblastiach, aj v manželstve, ako sa mám správať ako muž, ako otec. A v týchto oblastiach mi dal veľa Boh zjavenia, vďaka čomu vlastne moje manželstvo sa dostalo na úplne inú úroveň z hľadiska toho, že žijeme veľmi dobre, spolu nažívame a rozumieme si, vďaka Bohu. Požehnala moju ženu, že našla tú oblasť, kde ju Boh chce žehnať a čo Boh pre ňu pripravil, v čom má talent, aké talenty jej dal. Takže toto žena, vďaka Bohu, už naplno rozvíja.
Okrem mňa sa samozrejme obratila aj moja žena. Áno, to som chcel opýtať, že vlastne, čo na to dovedalo? Ty si prišiel domov, povedal si, že uveril som Boha a žena šťastná, alebo boli nejaké problémy? to bolo veľmi zaujímavé, keďže ona ma poznala, že som veľmi horlivý človek, že keď sa niečo do niečoho pustím, tak idem. A keďže ma poznala, že som sa vtedy pustil do rôznych takých duchovných smerov, ktoré neboli dobré, kde sa ona len chytala za hlavu, tak teraz zase to bolo také, že OK. Ono to prejde. To ťa prejde, čo zase si vymyslel, kam to zase ideme, do akého zboru. Tak sme išli do zboru a tak ďalej. A samozrejme, ďaká Bohu, že sa jej začala dotýkať, že jej dal milosť, aby sa aj ona obrátila. Tak jej do jej srdca prehovoril cez rôzne kázne pastorov, cez chvály. A ona dala život Ježišovi, zistila, že to není to len nejaké plitké, prázdne náboženstvo, ale že tam prebýva živý Boh, že sa dotýka životov ľudí, že sú tam rôzne uzdravenia, odpovede na otázky ľudí, že tam je proste človek obnovený, jeho sila, jeho všetko, čo si dokáže človek predstaviť k tomu, aby žil naplnený život v pokoji, v hojnosti, jednoducho dobrý život, tak bez toho, aby človek poznal Boha a žil s Bohom, tak nie je to možné. V úplnosti. Vráťme sa k tvojej profesii, to je futbal. Myslíš si, že aj tam prišlo nejaké zlepšenie, keď si spoznal Boha, že výkon išiel hore, alebo kondícia šla hore, alebo ako myslíš? Určite áno, keďže ja som mal 30 rokov, 31, keď som sa obrátil a už som to chcel zabaliť s tým, že bolo veľa zranení a tak ďalej. Už som cítil sa opotrebovaný veľmi, aj psychicky, aj fyzicky. S tým, že už som si hľadal nejaké bočné cesty a Boh úplne naprirodzene zasiahol do mojho zdravia aj do mojej fyzickej pripravenosti a ďaká Bohu som od toho momentu som zdravý a zranenia sa mi vyhýbajú a keď som sa nejakým spôsobom zranil, tak to bolo len také, že aby som si možno oddychol. Ja som počul, že mám kondíciu ako 20-ročný, že keď máte nejaké testy a skúšania, že hej, nestíhajú 20-ročný. Hej, nechcem sa nejakým spôsobom chváliť, ale hej, aj toto je určite taká oblasť, kde je to cítelné, že keď mám 32, a už mi ťahne na 33, tak som mal najlepšie fyzické testy. A hlavne, že to zdravie mi drží. Aj to, že keď som bol v Slovane v Bečku, tak už to smerovalo k tomu aj skrz ten lockdown, že nebudem mať z čoho zaplatiť si účty, keďže tam išli rapidne dole platy a tak ďalej. A už vtedy som tam nezarábal nejaké veľké peniaze, keďže to bolo Bečko, skôr na rozohratie. Tak úplne ma z toho Boh vytiahol. V posledný možný okamih mi prišla ponuka z Polska, kde ma aj finančne pozdvihol a kde som sa znova odrazil aj do tej takej finančnej prosperity a je to do takej vášne športovej, kedy idem si opäť za svojím cieľom s tým, že mám hlavne ten hlavný cieľ sa zmenil, čo najviac ľudí priviesť ku Kristu a samozrejme aj že tá vďačnosť, že môžem stále hrať futbal, že robím to, čo ma baví, že som v tom zotrval, že ma v tom Boh zachoval, že môžem hrať futbal a tešiť sa z toho a môžem robiť radosť ľuďom a že môžem zabezpečiť takto aj svoju rodinu. Dám ti teraz krátky priestor, aby sa prihovoril ľuďom, že je dobré žiť s ním, že je dobré žiť s Bohom a prečo by vôbec mali žiť, prečo sa ty rozhodol a skús sa nejak prihovoriť zo srdca, čo cítiš našim divákom. Určite tak. Hlavne vám chcem povedať to, že v akékoľvek oblasti hľadáte riešenie. Môžete mať aj veľa financií a máte nedobré zdravie alebo nemáte zdravie, ale máte peniaze. Čokoľvek vám chýba, tak všetku túto absenciu môže Boh vyplniť a môže vstúpiť do vášho života, do vášho srdca, môže zmeniť vašu myseľ a môže zachrániť či už vaše manželstvo, čokoľvek. A preto je dobré, aby ste poznali toho, ktorý stvoril všetko, že ten Boh je jeden a je Ježiš, ktorý sa narodil na tejto zemi a ktorý prišiel ako Boh, ako Boží syn, ktorý zobral ten hriech, vďaka ktorému ľudia začali trpieť, vďaka ktorému začali zomierať, vďaka ktorému prišli choroby do tohto sveta, do ľudského života. A Ježiš, Boží syn, zobral tieto hriechy, všetky kliatby, ktoré boli či už z rodiny a tak ďalej. Všetky tieto kliatby, bolesti, všetky choroby zobral na kríž, zaplatil svojou krvou, že prelial svoju krv na kríži, svoju čistú krv, keďže on jediný mal čistú krv ako Boží syn, keďže sa narodil zo Svätého Ducha, nemal tú hriešnú prirodzenosť v sebe. A on zaplatil za tieto,
za tieto hriechy ľudstva a človek môže prijať odpustenie týchto hriechov, že znovu, aj keď zomrie, že nejde do zatratenia, že nekončí, ale bude to ešte lepšie, že ho čaká nebeské kráľovstvo, že ho čaká nebo. A ako Ježiš o tom hlásal, tak je to veľmi jednoduché, pretože cesta k spaseniu je veľmi jednoduchá. Je to skrze vieru, je to Božou milosťou, že Boh sa zmiloval a poslal svojho syna, aby nás zachránil, a je to skrze vieru, skrze našu vieru, že my uveríme tej správe, že Ježiš je Boží syn, že zaplatil za každého jedného hriešnika. Jediné, čo treba, je uveriť o svojom srdci v neho, že to urobil, vyznať ho svojimi ústami a človek bude spasený. Je to jednoduché, pretože Boh to spravil fenomenálne, pretože môže prísť k nemu každý a jednoduchý človek, ktorý nie je nejaký intelektuál, nepotrebuješ tomu žiadne vedomosti alebo nepotrebuješ robiť rôzne skutky, aby si si zaslúžil to, aby si sa dostal do neba, aby si spoznal Boha, ale je to cez jednoduchú vieru. Takže ďaká Bohu za to. Spomínal si, že skrze vyznanie svojich úst, skrze to, že uveríš v neho, tak prosím ťa, vieš nás viesť tej modlitbe, ktorú si sa vtedy modlil a Boh sa ťa dotkol a rapidne zmenil tvoj život? To znamená, že ľudia sa s tebou môžu pomodliť a môžu zažiť to isté, čo zažívaš aj ty. Určite áno, veľmi rád, veľmi rád. Takže ak to sledujete, ak vám hovorí Boží duch a to, čo som povedal, ak sa vás dotýka, ak veríte tomu, čo som povedal, tejto správe, tak môžete sa modliť so mnou túto jednoduchú modlitbu. Ako som už povedal predtým, nie je to o nejakých slovách, o nejakej formulke zázračnej. Je to o tom, že človek zavolá z hĺbky srdca na Boha, aby sa mu dal spoznať, aby sa ukázal, že kým je, kto je, aby vstúpil do jeho života, aby začal konať, aby hlavne bol človek zachránený, spasený. A chcem vás vyzvať k tomu, aby ste sa modlili tí, ktorí chcete túto modlitbu. Som ho kľudne zavrite oči tam, kde ste, a pomodlite sa od srdca. Týmito slovami kľudne môžete opakovať po mne. Drahý Ježiš, verím ti, že ty si Boží syn, že si zomrel za mňa a že si vstal z mŕtvych, že si zaplatil za všetky moje hriechy. Ja ti vyznávam, Oče, že som bol hriešným človekom, že som v mnohých veciach zhrešil, ale ty si zaplatil za všetky moje previnenia, za všetky moje viny. Ja ti za to ďakujem. Ja v teba verím a ja ťa volám teraz do svojho srdca, aby si prišiel, aby si zmenil môj život, moju myseľ, aby si úplne ma zachránil, uzdravil. Ja ti odovzdávam celé svoje srdce, celé svoje telo, svoju dušu. Ti odovzdávam, Ježiš, a ďakujem ti, ja ťa robím dnes svojim pánom a spasiteľom. A ďakujem ti, že ma počuješ. A ďakujem ti, že od dnešného dňa som Božie dieťa a že mám odpustené hriechy. Aleluja. Ďakujem ti, Ježiš. Mene Ježiš. Amen. Amen. Ak si sa modlil s nami túto modlitbu, Biblia hovorí, že si zachránený, si spasený a ja ti odporúčam, daj Boha na prvé miesto a on ťa bude viesť na tie miesta, o ktorých si aj nesníval. Ak budeš mať akékoľvek otázky, lebo takisto ako s Erikom, Boh sa mu prihováral, ale nevedel, čo s tým má ďalej robiť, potreboval vyhľadať nejakých ľudí, ktorí ho budú viesť ďalej, potreboval spoločenstvo nejakých ľudí, aby mal zodpovedané svoje otázky, a ak aj ty máš nejaké otázky, prosím ťa, kľudne napíš na náš mail info@20minutovka.sk bez hanby a my s radosťou buď ti odpovieme, alebo v našich regiónoch, kde slúžime v podstate na celom Slovensku a v Čechách, vieme ťa nakontaktovať na osoby, ktoré môžu s tebou sa modliť, alebo ktoré môžu s tebou riešiť problémy a životné situácie, ktoré máš. Erik, ďakujem ti veľmi pekne, bolo to veľmi príjemné. Som veľmi poctený, že som s tebou mohol stráviť tento čas. Ja som tiež veľmi poctený a ďakujem. Ďakujem krásne a verím, že mnohým a táto debata, ktorú sme tu viedli, pomôže v živote a že Boh začne jednať v ich živote. My vám prajeme úspešné dni a majte na pamäti, že najlepšie dni sú stále iba pred vami.